V špajzi som našiel pár fľašiek domácich zaváraných višní. No a tak som z nich urobil višňovo-makovú štrúdľu. Do misky som nasypal hladkú múku, polohrubú múku, pridal som repkový olej, a vlažnú vodu. Všetky suroviny som v miske vymiešal do hladkého a takého mierne lepivého cesta. Miešaniu musíte venovať dostatok času, aby bolo cesto naozaj dobre vypracované. Dobre vypracované cesto by sa nemalo lepiť na steny misy. Vnútro mikroténového vrecka som vytrel trochou oleja, vložil som doň vypracované cesto, vrecko som uzavrel a cesto som nechal 1 hodinu odpočívať. Kým sa odleží cesto, pripravím náplň. Do hrnca som dal mletý mak, kryštálový cukor, 1 vanilínový cukor, pol kávovej lyžičky mletej škorice, 2 polievkové lyžice domáceho marhuľového džemu. A nakoniec som prilial vlažnú vodu. Všetky suroviny som za občasného miešania varil na miernom stupni. Ide o to, aby sa rozpustil cukor. Hotovú makovú náplň som nechal vychladnúť. Kus látky som zaprášil polohrubou múkou. Látku musíte zaprášiť preto, aby sa vám na ňu nelepilo pripravené cesto. Odležané cesto som vybral z mikroténového vrecka a dal som ho na pomúčnenú látku. Cesto som najprv roztiahol trochu rukou a potom som ho trochu vyvaľkal. No a teraz som cesto rozťahoval na hánkach ruky. Musíte dávať pozor, aby ste cesto nepotrhali. Potom som cesto postupne vyťahoval smerom von. Cesto by ste mali mať vytiahnuté
čo najviac ku okrajom látky. Na vytiahnuté cesto som rozotrel pripravenú makovú náplň, a na rozotretú makovú náplň som rozložil odkvapkané višne. Cesto som potom postupne pomocou látky odvaľoval do tvaru štrúdle. Pri odvaľovaní cesta sa nikam neponáhľajte, aby ste ho nepotrhali. Konce štrúdle som uzavrel, aby z nich počas pečenia neunikla maková náplň alebo višne. Štrúdľu som opatrne preložil na plech vystlaný papierom na pečenie. Nakoniec som štrúdľu potrel trochou repkového oleja. Cesto potreté olejom by nemalo potom pri pečení prasknúť. Rúru som rozohrial na 180 stupňov Celzia a štrúdľu som v nej piekol 20 minút. Po upečení som štrúdľu vybral z rúry a nechal som ju vychladiť. Ak vám štrúdľa pri pečení praskla, nič si z toho nerobte. Určite bude výborná. Štrúdľu som ešte posypal práškovým cukrom a naporcoval. No a tu som zachránil posledné kúsky kvôli fotke. A nakoniec, ako vždy, vám zaželám dobrú chuť.